Toto sú vojaci, ktorí idú do Afganistanu za slobodou. Za slobodou. Za slobodou, tak. Možno sme ten posledný raz, ale boli sme som mučenci. Tu ich máme, je tu RIDL, ktorý bude repovať a oni budú zobierať. To je jeho zbraň, mikrofón. Je novodobý reper, ktorý spieva na pohreboch. Si dojebal, za toto volám ocovi. Zdraví ťa Cintronový spevák. Tak to už bolo niekde. Citronový spevák. Citronový. To si nerob, citrón, nič. Nie si až taký citrón. Iba taký veľký. Tu je tento najväčší kokot. No podrž mi to na chvíľu. Už ide. Pokažem ti, ako pojeme Afganistan. Dáva sa! Dáva sa! Všetko je OK. Sme normálne teplo. Ale ideme do Afganistanu. Sme tu 27 vojakov, ktorí Smerujú za slobodu. Áno, Barack Obama nám povedal, že sme takí, akí sme. Čierny. A máme ísť tam vyriešiť nejakého jedného zmrtka, ktorý tam robí zle, že má nejaké bomby, tak ideme niečo kúpiť od neho. Máme tu aj my nejaké petardy, ale to nám nestačí, potrebujeme nejaké prskavky a tak. Ale že ho majú. Ja kúpim od neho. Ja od neho kúpime jedno. Zbrane máme, on tu má zbraň mikrofón. Bude repovať, hej, vieš sami, hej, a on napúšti mŕtvý, nie. Zvinu a výbuchu. On nestúpi iba, keď si mikrofón hodí. To je vlastne. A potom mi tam pochová, vieš. My ste počuli ten citronový spevák, čo je. Ten pomaračový spevák. To jablko. To je všetko OK. Dúfam, že neprehráme, že vyhráme a Máme tu aj čínskeho vojaka. Máme tu aj Bruce Lee ide s nama. Aj Jackie Chan. Aj diviaka sme zobrali, keď budeme hladní. No dovoľ! A pred ním ešte ďalší, aj slamu tu máme. Máme tu aj... Máme tu aj Erika dokonca. Ona tu s nami. Ona tam vyrieši matematické úlohy, keď náhodou nebudeme... Vieš, a čo je čo? Parametre. Dúfam, že prehráme. Máme tu aj satelit. Dúfam, že prehráme a zomrieme, lebo tak to má byť vo vojne. Máme zomierať a nevyhrávať. Miroslav Ludvíkova ide ako morálna podpora. Tak ty si zabil. Morálna podpora. Ešte mu dajte. Nemáš čo rozprávať, keď rozprávam ja. Aký to máš, čo robíte? Ja som poručík. Ja som ručík po. Tu máme ručník. Tu máme aj paličku, viete. To nejako vyklápať. Máme tu všetko, čo máme mať. Lebo nemáme jesť. Máme živiak. Ja dnes máme, som zabudol. Ale nemáme vodu. No, ale to nevadí. Ale tak štanky máme. Na čo vypijeme už? Čak Dodo. Áno, skúšala zachodil. Ale nie. No, dobre. No čo? Ešte chceš so mnou piť? Ty sa chceš so mnou piť? Ty! Počakaj. Toto si nemá povedať. Si mŕtvy muž. Dále, nie, rozbijem ti to. Vypri to. Masi boli dobre, hrali dobre, áno. Kultúru si dostal, ty. Aha! Pusti to.